to tak. Ahojte! Dnes vás pozývam na návštevu reštaurácie, kde sa naučíme, ako si správne objednať jedlo a byť slušnými hostiami. Tak sa pripravte na dobrodružstvo plné chuti a zábavy. Keď prídeme do reštaurácie, začneme tým, že sa slušne pozdravíme. Dobrý deň, je to dôležité, aby sme boli zdvorilí. Čašník nás uvidí a tiež nás privíta s úsmevom. Potom nám podá jedálny a nápojový lístok, čo je ako kniha s jedlami a nápojmi, ktoré si môžeme objednať. Jedálny lístok. Teraz si pozrieme jedálny lístok a vyberieme si nápoj a jedlo, ktoré by sme chceli. Aby sme si dopriali zdravý a silný obed, vyberáme si hlavne jedlá, ktoré obsahujú zeleninu, ovocie, obilniny, mäso a bielkoviny. Keď už vieme, čo chceme, povieme to čašníkovi. Napríklad, prosím si pečenú rybu. Čašník si zapíše našu objednávku a pôjde s ňou do kuchyne. Naše jedlo sa pripraví v kuchyni reštaurácie. Kuchári tam majú veľa zručností a pripravujú jedlo presne tak, ako sme si ho objednali. Kuchár. Kým čakáme na jedlo, môžeme sa potichu rozprávať alebo sa osviežiť skôr prineseným nápojom. Je dôležité byť trpezlivý a pozitívny. Po chvíli nám čašník prinesie naše objednané jedlo. Nezabudneme sa mu s úsmevom poďakovať. Na stole si nájdeme príbor ako napríklad vidličku, nôž a lyžicu. Potom si zvolíme správny príbor, s ktorým si jedlo vychutnáme. Potom si vychutnáme naše objednané jedlo, ale pamätáme si jesť bez hluku a mľaskania. Po dojedení nám čašník donesie účet. Dospelí ho zaplatia, keď budeme odchádzať, slušne sa pozdravíme a poďakujeme za skvelý obed. Ďakujeme. A tak, milí priatelia, sme sa naučili, ako sa správať v reštauráciách, objednať si zdravé jedlo a byť skvelými hostiami.